vás Andy Veľký Pes u ďalšieho videa, teda streamu. A dneska je to hra Euro Truck Simulator 2. A je to Slovakia map. Bikapo. A ideme Slovakia mapu, takže... Na to, aby ste sfunkčnili túto mapu, ináč keď chcete, aby z tejto mapy natáčal video, tak by ste mohli zadať anketku, že áno, ale ja si myslím, že môžete odškrtnúť kľudne nie, lebo... Lebo táto mapa zatiaľ ešte nemá mesta ako je Nitra, Trnava a Bratislava. Je tam len Východ a Orava a Banská Bystrica, Šurany a tak ďalej. Neprešiel som si to celé, ale mám to v plánu. Takže ideme na vec. Á, vyšiel nový Reborn, to si pozriem. Tak, hru aktivujete, keď si dáte túto príručka hráče, správy aktualizácie, komunita, snímky, napísať recenziu, odobrať políček, rare, zvoliť, zalovať súbory a dáte si vlastnosti, miestne súbory, beta verzie. A tu v beta verziách si môžete nájsť aj beta verziu. Teraz 1.32, čo vyšla, public beta, alebo tuto máte túto verziu 1.30. Tak ja mám túto verziu 1.30 a funguje to. A dúfam, že ju neodoberú, lebo bohužiaľ... Keď to spúšťate na 1.31, tak vám hra spadne. Neviem prečo, není hrateľná tým pádom. Tak, dám pokračovať, Andy TV map, 80 km som prešiel. Dám ponuku práce, rýchla práce. A pôjdeme z Ružomberka, ja som si ináč zvolil domácu stanicu Dolný Kubín, je tu Nižná Trstená, ale to je úplne jedno, kam ideme, Dolný Kubín, Harmanec, môžeme ísť do Harmanca z Dolného Kubína. Ale my môžeme ísť aj z Ružomberka do Banskej Bystrice. A ako som si všimol, moc tu tých zásielok bohužiaľ nie je, no. Ani nie sú dobre platené, keď to vidíte. Takže ideme z Ružomberka, takže omluvám sa Dolnokubínčanom, že si Oravu dneska nepozrieme. Ale tak o nič neprišli, lebo ten Dolný Kubín tu v Eurotrucku není bol nejak zaujímavý, jedine to, že je tam Lidl. Ja mám zase voláčo s pedálmi, že? Takže ideme do Ružomberok a ja si myslím, že toto je prvý a posledný stream z tejto mapy. Pokiaľ sa mapka nedokončí, tak to nemá zmysel ju ani natáčať. Aspoň ja si to myslím.
Ináč mapka je pekná. Takže Ružomberok. Drvo na červenú, pravda. Sme na Slovensku, máme na pokuty. A odporúčam v tejto onej dodržovať rýchlosti. Ideme s maníkom, ktorý nie je náš, ale tak to je jedno. Aha, Trnavák. Aha, tak my si tu môžeme kúpiť kamión. A ja mám kamión z Trnavy. Zaujímavé. Na to, že tu Trnava nie je. Než by sme si na ten kamión zarobili, tak by mi to trvalo celú večnosť, lebo strašne autor tu to nedomyslel, Lidl je aj v Ružomberku, takže to vidíte, že je tu Lidl. By si tam vybehol kúpiť nanuk. Do Lidl chodím väčšinou na malé nákupy, ne na veľké, a obdivujem tých, že čo tam chodia na veľké. Vždycky sa čudujem, že aký je sviatok, že tam toľko nakupujú. No tak pokračujeme ďalej. Koniec z Ružomberku. My ideme cez Donovali, jak sa nemýlim. Ja si žením 100, lebo som Slovák a nemám bín sa za to. A pretože môžem, prečo nie? Ja som si teraz kúpil datadisk z Škandinávia. Netočil som z toho unboxing, ale nevadí. Už nemusím z každej hry, ktorú si kúpim, si natáčať unboxing, hlavne keď je to Eurotrack. Hlavne, že z toho natočím nejaké tie videjka. Z niektorých je ráno, ale z niektorých načo. Keď si kúpim Farmba Simulator, tak z toho natočím unboxing, ale z Eurotracku to nemalo zmysel. Lebo Eurotrack... Aj tak bez tak by sa nikto na to nepozrel. Idem 130 a nie som ani na diaľnici. Jaký som aj akože... Nedodržujem rýchlosť, pretože môžem. Ale keby tu tak chceli byť policajti... Čo je na 30-ke, neviem či ich chodia, že pristavujú policajti aj v tých nových verziách. To už trošku zabrzdím, lebo už tu vynáša. Tuto sme v obci. A ja si cez obec idem 80, pravda. Na 50 sú prísni policajti. Takže...
Aby sme adonovali. Donovalo. Som hovoril, že ideme cez Donovali. Donovali. A ja cez Donovali si drbem 80. Krása. To sú nízke Tatry. Donovali časť. No tak Donovalčanom som práve zbúral tabulu. Pretože môžem. Dlho nešiel cez Donovali, fakt. V reále myslím. A vypadajú fur sexy, takže dobre. Ja mám 250 subs, za čo ďakujem. A momentálne neviem, aký bonus by ich natočil. A rozhoduje o tom jedna dôležitá osoba. Tak uvidím, čo vymyslí a ja to potom natočím a uvidíte to vy. Zvolen Banská Bystrica. Zvolen Banská Bystrica, tu je aj Zvolen dokonca, aby ste vedeli. Tu je len čisto Bystrica. Tu sú aj Šurany, my si to môžeme v kľude ukázať. Je tu Trstená, Nižná, Dolný Kubín, Párnica, Ružomberok, Harmanec, Banská Bystrica, Zvolen, Budča, Horská Dubrava, Hronská Breznica, Žiar nad Hronom, Bzenica, Žarnovica, Kalna nad Hronom, Šavorovce, Kalta, Dvory nad Žitavou, to je pri Podhajskej, aby ste vedeli, že to je tam niekde, nie, Dvory nad Žitavou nie sú pri Podhajskej, čo trepem. To sú iné nad Žitavou. Nové zámky sú tu dokonca. Do nových zámkov by sme sa mohli ísť pozrieť. Palárikovo, Tvrdošovce a Šurany. A Šurany sú pri Podhajskej. A Šurany sú dôležitý vlakový železničný úzol, lebo tam chodí vlak z nových zámkov, presúva sa do Nitry, do Šale a do Podhajskej. A tak ďalej, no. Kto pozná vlaky? Dokonca Šahy sú tu. Veľký Krtíš. Pôtor. Lúčenec. Detva. Lovinobaňa. To je niekto také názvy vymýšľal a dúfam, že za to zhorí v pekle. Lúčenec. Pincinica. Pičnica. Ne. Pincinica, to sa zle číta. Tak budeme tomu hovoriť Pičnica. Ožďany. To vážne? Rimavská Sobota, Bátka, Figa, Tornala, Abovce. Dvorníky, Včeláre. Jasné, nemôžu to byť dvorníky, keď dvorníky sú pri Seredi, pravda. Tak sú to dvorníky v Čeláre. Košice, Šaca. Kehnec. Kehnec, jaže Kahanec. Košice, Centrum. Takže aj Košice sú tu. Prešov, Ličtrovce, Drieňov. Široké. Bystré, Hlinné. Vranova nad Topľou, Hubenné, Kamenica nad Sirochou, Snina, Svidník, Stropkov, Sabinov, Široké, Klčov, Levoča, Poprad Tatry, Matejovce, Svit, dokonca aj Svit tu je, čo je dobre, lebo však vo Svite sú veľa tých. A teraz mesta, čo chýbajú. Terchová, Žilina. Ale ne. Stráža. Nie. Žilina. Chýba. Trenčín. Trenčianska Tepla. Dubnica nad Váhom chýbajú.
A ďalšie chýbajú. Na západe chýba Bratislava, Trnava, Nitra, Šaštín, Stráže, Senica a Hajské. Aj odtiaľ sa bere náklad, tak preto to hovorím. A Šala tam chýba, lebo zo Šale sa tiež veze náklad. Volá čo? A z Galanty samozrejme je logistické centrum. Ale podstata je Trnava, čo sa týka, že má logistické centra. A Nitra. Tá Galanta má až tak neondi, že tam není. Jebojen ti, sa vždycky vykokotím. Zadonoval mi. Takže strávili sme nejakú minútku od toho, čo tu chýba, čo tu nechýba. Super, to je úžas. Ale hlavne, že trnavský kamión tu je. To sa musí nechať. Aj tu má Trnavskú STZ-ku. No dobre, idem do Zvolena. A čo ja s tým spravím? Banská Bystrica, Sliač, Kúpele. A je tu aj Sliač, Kúpele, je tam aj oné Kúpele, jak sa to volá? Koláčová. Tam sú dobré brinzové halušky, odporúčam. Tam zísť do tej reštiky, to popri diaľnici. Tam sú najlepšie na Slovensku, aké som jedol. A to som ešte neskúšal na východe. Možno tam budú mať lepšie, neviem. Pochybujem o tom. V Ružomberku sú dobré brinzáky a tuto sú. A prečo ma to neotiahne do Banskej Bystrice do piči? Ale do Zvolenu. Do Zvolenu sa mám ešte trpať 18 minút cesty, 22 km až do Banskej Bystrice. V Banskej Bystrici nemajú servis na kamión, asi by povedal. Ešte ideme rovne. Nevychádzame tu na... A to je taká reálna tá Bystrica. Len je to v tme. Len to neviem ukázať lepšie. Ale tu sú aj reálne diaľnice. Som si všimol. Uvidíme, čo až po 1.32 verziu Kapo vymyslí. Toto je zatiaľ finálna, ale úplne nie. Ich pičo. Som posral. Neprevráca. Dobrý kamión, dobrý. Dobrý kamión. Poprad Brezno. My nejdeme do Bystrice. Do Brezna.
síce, ne? Pojer jednotke som to vyčal 130-kou Poprad Brezno. Brezno Poprad. Čože? Tu ide prejsť cez tie steny? Nej, pak? Kam to vede? To hlavne mal ísť nekedy prebiec. Prečo stlačam spojku, debil? Tak jeduje, ty si zahreši. Kosto. Ja rozbiehem celý ten trnavský kabín. Tak asi pôjdeme do Popradu.
Takže čo máme z domu? Kubína do Banskej Bystrice. Moc nám to zásielok nedáva, z Banskej Bystrice žiar nad dronom, to by sme mohli ísť. Môžeme ísť do Detvy. Armanec Ružomberok. Moc mi to neponúka, toto asi bude z dnešného streamu všetko. Dúfam, že ste sa pozerali, pokiaľ áno, tak dúfam, že ste mi nechali like, dúfam, že mi to zanecháte odber, pokiaľ ho u mňa ešte nemáte. Majte sa krásne, užívajte si život čisto a bez rechu a teda ste vás. No. Ahoj, díky. Písať, neviem kedy mi to cinklo. No tak majte sa krásne, užívajte si život čisto a bez hriechu a nezúfajte, lebo po tomto streame hneď začína druhý stream a ideme streamovať Eurotrack Škandináviu. A to už pôjdeme vo verzie 1.32. Takže majte sa krásne, užívajte si život čisto a bez hriechu a teda se vás.